Všetky liečivá, ktoré vám dnes predstavíme, používajte podľa návodu na obale. Pri liečení rýb vodu nemeníme, pokiaľ sa ryby nevyliečia. Pri používaní liečiva vyberte z vášho akvária aktívne uhlie, pretože aktívne uhlie zachytáva látky obsiahnuté v liečivách. Plesen sa prejavuje bielými hubovitými útvarmi na koži s dlhými odstávajúcimi vláknami. Vzniká neodbornou manipuláciou pri chytaní rýb, ako je napríklad chytanie suchou rukou, prípadne nejaké odreniny, pri ktorých ryby strácajú svoju ochrannú vrstvu sliz. Napadnutie plesňou býva najčastejšie ako druhotná reakcia na predchádzajúce poranenia. Účinné liečiva sú Tetra Medica General Tonic, Sera Mycopur a Acryflavin. Pridaním Tropical Sanital sa opäť zvyšuje účinnosť liečby. Sme na konci tohto krátkeho videa a veríme, že toto video vám pomohlo. V prípade, že máte nejaké otázky, kľudne nám ich napíšte na tento mail alebo na našu facebookovú stránku bestfish.sk. S radosťou vám odpovieme.